Jaj, no tak počuj, Lištička, já to ale už nebaví, fakt. Já už by som robila aj niečo iné. Ale ja ešte tie vlasky nemám učesané. Ale máš ich už pekne učesané, veď už ich máš krásnučké, rovnučké, no poďme už niečo iné robiť. Ale drž to poriadne, ja vôbec nič nevidím. Jo, keby si mi aspoň nejakú rozprávku popri tom vedela povedať. Vieš čo, jedna ma napadá. O takej dievčičke, čo sa stále iba parádila a nechcela doma pomáhať. No tak výborne, no to sa hodí aj do tejto situácie. No tak to ti ešte podržím. Dobre, takže kde bolo, tam bolo. Kde bolo, tam bolo, bola raz jedna chalupa, v ktorej bývali tri sestry. Dve z nich boli veľmi usilovné a robota im šla od ruky. Ale tá tretia, tá mala obe ruky ľavé. Bola však veľmi pekná a iba sa pred zrkadlom krútila. Hanna, poď nám pomôcť chystať večeru. Nemôžem. Hanna, poď mi pomôcť škrabať zemiaky. To ja neviem. Mama, povedz Hani, nech nám ide pomôcť. Na, tu máš metlu a hýbaj, poď zametať pred domom. Vaša jasnosť, dnes ste si viedli na poľovačke skvele. Ďakujem. Hans, to je tá deva. To je Hanka z Horného konca. A vieš, kde býva? No, myslím, že áno. Ozaj, vaša jasnosť, chcem vás poprosiť, či by ste neodkázali práčkam, aby to právo opravili na nižších teplotách, lebo... Tam mi to zase zrazilo. Je tu princ! Aký princ? No princ! Princ? Vaše veličenstvo, to čo vás k nám privialo? No, ako by som to... Bývate sama? No nie, aj s mojimi dcerami. To sú všetky? Nie, poďte sa pozrieť. To je ona. Áno, to je naša Hanička. Je veľmi pohľadná. Úplne po mne. Vidím, že máte zmysel pre humor. No, chcel by som si ju zobrať ku nám do kaštieľa. Hanku? No, to je vlastne výborný nápad. Hanka je veľmi šikovná. Hana? Tá naša Hanička, tá sa v žiadnej domácnosti nestratí. Je to šikovka, tá naša Hanička. Nejme v prde ní. No tá vie tak priasť, že sa je priadená číre zlato mení pod prstami. Ja je radšej a nič už nedávam robiť, lebo všetko spradie. Áno, to je fantázia. Nech si zbali veci a po obede po ňu pošlám koč. Vítaj, Hanka. Cíť sa tu ako doma. A kufor nechaj tam. Sluhovia sa o neho postarajú. Už sa nemôžem dočkať, aby som uvidela, ako pradieš. Aj ja, hej, no. Čo som je taká mačka? Tu som ti nachystal slamu a kolovrátok. A
Ale ja... Ja viem, zdá sa ti to málo. Ale keď ti slama dôjde, stačí zavolať komorníka a ten ti donesie ďalšiu. Dúfam, že sa ti to u nás bude páčiť. Kam som sa tu dostala? To je omyl? Alebo zlý sen? Hanka, tak ako? Už som zvedavý. Dobré ráno, Hanka. Tak čo, podarilo sa? Áno, áno. Podarilo sa mi zaspať, hej, no. No, i ja totiž zaspím len tam, kde je mi akože pohodlý madrac. Ja len tie vietnamské, no. A zlaté nite sa ti podarili? Iba ak tie syrové. To bol pokus o vtip. Ja tomu nerozumiem. Veď ste mi vraveli, že Hanka je šikovná a vie priať zlaté nite. Čo je na tom smiešné? Čo je na tom smiešné? No, pravda je taká, že Hanna bola vždycky lenivá a z kolovrátku mala vždy husiu kožu. Takže ste ma oklamali? To by vás mohlo prísť draho. Skôr sme chceli dať Hanne príručku. Ale nebojte, pán princ, niečo vymyslíme, máme super nápad. No to som zvedavý. Hanka, dochádza mi trpezlivosť. Do zajtra budeš musieť napriať zlaté nite, lebo ak nie, budem ťa musieť zavrieť do temnice. A to čo mám teraz robiť? Z tohto mám napriať zlaté nite? Veď ani neviem, jak sa to používa. Prečo som ja len mamku viacej nepočúvala, keď mi to vysvetľovala? To je nemožné. Hanka, prečo plačeš? Kto si? A odkiaľ vieš, ako sa volám? Ja viem všetko možné aj nemožné. Aj to, ako vyrobiť zlatú priadzu. To naozaj? A ako? To nechaj na mňa. Tak, Hanka, to som veľmi zvedavý, ako si si počínala. Lebo nerad by som bol, keby si skončila vo väzení. To čo je? To je neuveriteľné. Zadarilo sa. Hanka, to je nádhera. Prepáč mi, že som ti neveril. Hneď ti donesiem ďalší materiál. Sluhovia! A môžeme chystať oslavu. Ale najprv sa prezleč a naraňajkuj. Toto asi nikdy neskončí. Ako to mám napriasť? Chlapčiatko, škriatok, kde si? Aký som ja škriatok a chlapčiatko? Ja mám meno. A ako sa voláš? To nepoviem, to musíš uhádnuť. A to mám ako vedieť? Chcela by si znovu pomôcť, však. No chcela. Pozri, koľko mám roboty. No dobre teda. Naučím ťa priasť. Ale potom, keď to už budeš vedieť sama, musíš uhádnuť moje meno. A ak ho neuhádneš, staneš sa mojou ženou. Čože? To nie. Ale vlastne, ak to neprádiem, pôjdem do temnice. No už niečo vymyslím. Dobre, súhlasím. Výborne, tak sa dajme do toho. No, ale najprv tu treba upratať. Zober si metlu a pozametaj. Ale ja neviem zametať. No tak daj. No tak mi správ aspoň niečo pod zub. Dal by som si aj čaj. Ja neviem variť. No myslím, že ťa budem musieť naučiť nielen priasť. Teraz ťa naučím pradenie. Ale nie. S princom ti prinesie zladenie.
potom ťa naučím varenie. Ale nie. Práca je života korenie. Neskôr ti predvediem pečenie. Ale nie. Koláče chce každé stvorenie. Raz, dva ti ukážem aj pranie. Bielizne vôňa tu zavanie. Ale ja. Chcem nejaký škrabať, riady myť a šiť. Domácnosť bude tak, ako má byť. Chcem nejaký škrabať, riady myť a šiť. Domácnosť bude tak, ako má byť. Hanka, kde si sa takto naučila variť? No to taký škriavať zemiaky som sa naučila už ako malá. No a potom som sa naučila už aj variť. Hanka, ako je tu upratané. To je rado sa na to pozerať. Som šťastný. Ale ty mi prídeš akási smutná. Hanka bola na zámku šťastná. Ale vedela, že čoskoro príde deň, keď sa opäť objaví škriatok. Ja si niekam pôjdem. Neviem, čo mám robiť. Ako sa môže volať taký škriatok? Ako sa len môže volať? Že by Svetopluk Ponožka? Alebo Jarguš Smradlavý? To ani strnky v lese netušia. Tuším, potrebuješ poradiť. Srnka, a ty si sa tu kde vzala? Ja to bývam, ale čo tu robíš ty? Ja neviem, som zúfala. Potrebujem hádať meno jedného škriatka, ale vôbec neviem, ako sa volá. Hej, a ako vyzerá? Taký s červeným nosom a červenými vlasmi. Hej, taký podobný si tu chodí občas zatancovať. Čože? Aha, tam. Tak toto má háčik, čo som za panáčik. Zelený mám fráčik a trenky na tráčik. Tak toto má háčik, čo som za panáčik. Rád papám pagáčik a píšem na mráčik. Som jak potrgáčik, Ondrej koštrngáčik, Martinko klingáčik, Čioško brngáčik. Som jak potrgáčik, Ondrej koštrngáčik, Martinko klingáčik, Čioško brngáčik. Odpoveď je C. Martinko Klingáčik. Ďakujem ti, Srnka. Veľmi si mi pomohla. Ak uhádeš moje meno, nechcem ťa. Ale ak ho neuhádeš, vezmem ťa. Ak uhádeš moje meno, nechcem ťa. Ale ak ho neuhádiš, vezmem ťa. A toto sa mi zíde. No tak, Hanička, ako sa ti darí? Výborne. Pradím tak, že princ nevychádza z údivu. Varím, kedy chcem a čo chcem a upratujem, ale teraz si užívam princovú priazeň a zaslúžený odpočinok. Len či si ty nezabudla, že dnes pôjdeš so mnou. Ej, kam ideš? A kam by som šla? Nie je tu dobre. Ale dnes sa staneš mojou ženou. Áno, ale iba v neuhádnem tvoje meno. To je pravda, ale moje meno neuhádneš. To
To se ještě uvidí. Tak Hanička, teda hádaj. Moje jméno je... No... Tvoje jméno je... No? Tvoje jméno je Martinko. A ďalej? Klingáčik. A ďalej? Čo ďalej? Niekto klope? Ďalej! Choď otvoriť, Martinko Klingáčik. No, a tak no, to si ako bola. To si ty, Zuza? To si ty, Kata? Ale to čo? Hanka, nehnevaj sa, ale chceli sme ti dať len príručku za to, že si bola vždy taká lenivá. Ty si o tom celý čas vedel? No, na začiatku som bol prekvapený, že nič nevieš, ale potom som sa išiel ku vám domov sťažovať a tam tvoje sestry vyhútali plán. Vymysleli škriatka Klingáčika a zafungovalo to. Hanka, vidím, že ti robota už nesmrdí a že si naozaj šikulka. Vy potvory. Ale myslím, že to stálo za to. Ale ako ste urobili to zlato? Obyčajné ozdoby na vianočný stromček. Ale ste ma dobehli. Hanka, zmenila si sa. Som si istý, že budeš ozdobou tohto kaštieľa. Odpúznám. Odtedy sa už Hanka neštítila žiadnej roboty a v kaštieli sa jej po boku princa skvelo darilo. Šťastne si spolu nažívali ešte dlho, predlho